Uplynulý víkend odohrali basketbalisti MŠK Kežmarok svoj prvý zápas v novom roku. Na domácej palubovke si svoje herné sily zmerali s družstvom z Košíc. Stretnutie druhej basketbalovej ligy mužov MŠK Kežmarok versus Abovia Košice bolo prvým stretnutím v druhej polovici súťaže. Domáci začali spočiatku nevýrazným výkonom a hostia tak prebrali iniciatívu. Vďaka nej tak Košičania viedli takmer 3/4 stretnutia, kde sa súper presadil najmä trojkovými strelami. Hostia tak vyhrali prvý polčas 24-31. Výsledok však domácich značne nabudil. Hráči Kežmarku napokon v poslednej štvrtine dvihli herné tempo. Úspešnými a rýchlymi útokmi tak otočili vývoj stretnutia vo svoj prospech aj vďaka presným zásahom Lopušniaka, Tibora či Slezáka. V závere už domáci ubránili priaznivý výsledok a v mestskej športovej hale tak zvíťazili 70-67. Ďalší domáci zápas druhej basketbalovej ligy mužov odohrajú naši 26. januára o 13. hodine, kedy vystúpia proti družstvu Dastet Krompachy. Už tento víkend prebehnú v juniorskej súťaži dve domáce stretnutia. V sobotu o 16. hodine vystúpi Kežmarok proti Žiline a v nedeľu o 10. hodine proti Považskej Bystrici. No a taktiež 20. januára sa na domácej palubovke naši kadeti popasujú s družstvom z Levoče.